Tak už prišiel čas aj na gazíka, trošku nachystať na sezónu. Už viac menej to mám všetko porozoberané, už aj niečo poprerábané. Môžem začať napríklad, tuto pôjdu nové dlhšie tlmiče, nové ako nové struny, tie sú nové, také maličké z pera guličkového. No a viac menej predu som dal tie, čo som mal vzadu, keďže majú nejakých 28 výsun. No a zohnal som takto pekne profendrové nádobky a dal som to na tie explodery. Takže uvidíme. Zatiaľ, keď som na tom jazdil predtým, tak sa to chovalo celkom fajn. Taktiež som ich ešte musel prerobiť, lebo zadné boli mäkšie, takže som ich musel rozobrať a preskladať. Výhoda je, že si tu viem ešte potom dodatočne inštalovať dôsť. Hlavne preto som tam dával tie nádobky. No a zadné tlmiče sú v podstate Profendery originál celé. No ale tie som tiež musel zmäkčiť, keďže sú z Patrola. Tak to bolo strašne tvrdé. Taktiež tam pôjdu nové struny. No a čo ešte? No, máme tu napríklad prasknutý cover. Trošičku. Tam vidno takú maličkú buklinku. Takže to mi bude musieť Majo zavariť. No, potom tu mám ešte prasknutý držiak alternátora. Sa to odvibrovalo. Či to bude vidno, ja som to tak provizorne privaril. To idem zhodiť a opraviť poriadne. Aj nastriekať naspäť držiak, pekne nech to vyzerá. Taktiež kladky pomeniť, lebo tie už hrčia. No a taký štandardný servis, ako je olej, filtre. No a ešte musím nejako vymyslieť, keď som stratil to koleso, že mi utrhlo tie štifty, tak musím tieto náboje trošku prerobiť, lebo nesedí mi to na disku, teda na náboji, lebo tuto urobili dosť veľký úkos a nedočiahne mi to až na tú plochu. Takže vpredu aj áno, tam to trošku vychodí, ale vzadu je tá plocha strašne malá, to je len 1,5 cm a vychodí to presne do toho úkosu. Takže neviem, ako by som tam myslel nejaké vymedzenie, aby to nedržalo len na štiftoch, ale aby to držalo aj na tom strede. No a to by bolo asi zatiaľ aj všetko. No tak pokračujem ďalej. Kladku som už vymenil jednu, šponovaciu. No prišiel som na to, že tuto som mal strhnutý závit, tak som tam robil vložku. No a držak je tiež už zavarený, opravený. No, taktiež nová kladka na vodítko pôjde sem. No, mal som tam kladku s rozvodou, túto, ako veľmi dobrá kladka, len príde mi taká zbytočne masívna. Tak som tam použil túto zo Sorenta. Takže aj z Kie tam je niečo. No a už som vymyslel v podstate aj vymedzenie tých krúžkov, som to tu takto navaril a už ten disk bude v podstate držať aj na tom priemere. No a vzadu som to vymyslel tak, že na túto plochu ešte navarím trúbku s tým priemerom disku tých 110 a znútra to bodnem. Neviem to inak vymysleť, lebo urobili tam ten úkos veľký a nedám tam žiadny vymedzovací krúžok. Takže takto.